Pavol Nemeš z Černíka sa už dlhšiu dobu zaoberá účinkami odstredivej sily. Jej využitie ho zaujalo natoľko, že svoje skúmanie aplikoval aj do praxe. Zo strany fyzikov sa však stretáva s nepochopením. Už polemika o tom, že odstredivá sila je reálna alebo fiktívna, rozdeľuje fyzikov na dva tábory. Jedna časť tvrdí, že odstredivá sila je reálna, ale nedá sa využívať na produkovanie výkonu, pretože pôsobí kolmo na svoj pohyb a teda nemôže vykonávať prácu. A druhá časť tvrdí fyzikov, že odstredivá sila vôbec neexistuje. Čo vám teraz napíšem, vás možno prekvapí, ale odstredivá sila je fiktívna a neexistuje. Striktne vzaté existuje len dostredivá sila, ktorú vytvára natiahnuté lanko, na ktorom visí guľa. Odstredivá sila je fiktívna, zotrvačná sila, ktorá nemá reálny základ. Reálna dostredivá sila je kolmá na trajektóriu rovnomerne rotujúceho bodu a teda nemôže konať prácu. Z princípu nemôže byť odstredivá sila reálna. Často sa odstredivá sila zle interpretuje. Správna interpretácia je, že keď stojíte napríklad v autobuse, ktorý ide do zákruty, na vás pôsobí odstredivá sila, teda pôsobí od stredu krivosti. Ak by ste sa nedržali, tak táto sila vás urýchli a narazíte do okna autobusu, teda koná prácu. Síla je samozrejme reálna, budete-li napríklad na točícim se kolotoči, tak tú sílu veľmi dobře cítite. Síla se říká je nepravá, neboť v soustavě spojené s pohybujúcim se telesem neinerciální soustava ji nelze spojiť s žiadnym konkrétnym silovým pôsobením okolných teles, ani přímé či skrze pole. Odstredivá sila patrí medzi zdanlivé sily, tým sa myslí, že pôvodom sily nie je nejaké skutočné fyzikálne pole. Napriek týmto skutočnostiam sa pán Nemeš rozhodol zostrojiť zariadenie, ktoré podľa jeho slov využíva práve účinky odstredivej sily, čím sa snažil dokázať jej reálnosť. Zostrojili sme čerpadlo, ktoré využíva účinky odstredivej sily. A tieto účinky by mali slúžiť na to, aby nasávalo a vytláčalo kvapalinu a teda vytváralo výkon. A pri tomto zariadení sme teda merali jeho spotrebu energie, ktorú potrebuje na túto prácu. A výsledok prekvapil aj nás, pretože nielenže energia pri zaťažení nestúpala, ale dokonca klesala. Keď sme to chceli komunikovať s niektorými fyzikmi, tak nám povedali, že jednoducho máme zlé meracie zariadenia, nevieme to merať a proste to tak nemôže fungovať. Na základe tejto odozvy sme si nechali to naše zariadenie premerať meteorologickým ústavom v Bratislave. Merania vlastne dokázali, že odstredivá sila je reálna, čo teda fyzici absolútne nechcú uznávať. Dokonca aj odborníci, priamo ktorí merali z Nitrianskej univerzity, sa nakoniec vyjadrili, že oni sa k tomu nevedia vyjadriť, pretože oni nie sú fyzici a nevedia povedať, prečo zariadenie správa tak, ako sa správa. Na grafe vidíme porovnanie výkonu bežne používaného čerpadla, červená čiara, a vibračného čerpadla využívajúceho účinky odstredivej sily, modrá čiara. Primárny pohyb je rotácia, ktorá vyvoláva sekundárny pohyb, teda kmitanie, a až tento sekundárny pohyb je využívaný na produkciu výkonu, v tomto prípade prečerpávanie kvapaliny. Zatiaľ, čo pri zvyšujúcom sa výkone spotreba bežne používaného čerpadla stúpa, paradoxne pri vibračnom čerpadle využívajúcom účinky odstredivej sily, zvyšovanie výkonu spôsobuje pokles spotreby energie. Pán Nemeš tvrdí, že čerpadlo, ktoré zostrojil, využíva účinky odstredivej sily a je oveľa účinnejšie než dnes používané čerpadlá. V podstate všetky stroje, ktoré používame, sa dajú nahradiť touto technológiou, alebo môžu si pomôcť s touto technológiou, týmto pohonom, a už tu bola preukázaná účinnosť vyššia o 30%. To znamená, že my nielen v priemysle, ale celkom priemysle, ale aj v domácnostiach, proste v doprave, všade, dokážeme už teraz povedať, že dokážeme znižiť spotrebu až o 30%. Či už v priemysle, alebo teda aj v domácnostiach. A to znamená, že dokážeme o toľko percent aj znižiť produkciu emisí, ktoré majú vplyv na klimatické zmeny, na oteplovanie globálne a tak ďalej. Cieľom pána Nemeša aj naďalej zostáva dostať túto technológiu do praxe. Chceme tú akademickú verejnosť osloviť a v podstate, keď sa podarí nás ich presvedčiť, na základe faktov a meraní, že tá odstredivá sila je reálna, tak v podstate sa to spustí samé, pretože začnú sa o to zaujímať potom už naozaj všetky firmy a aj vedecké inštitúcie a budú ďalej vyvíjať túto technológiu, pretože 30% to je prototyp a ďalším vývojom je možné znížiť ešte viacej
a zase v desiatkách percent tú spotrebu energie, čo je teda naozaj to, čo v podstate celý svet teraz hľadá.